dní som v Brune, tu Devo. Čau, brácho. Svoj bro. A je tu teplo, na to, že 6. december je Mikuláš. A je to akože rakúsko hlavné mesto, akože Viedeň. Áno. A je Sú tu tu nejaké špaty, dievčatá. ďalej. Kokot. Dievčatá. Aj chlapec. Hej. No, je tu celkom pekne, je tu teplo, sa len svetrí. Pekný svetr však. No. Taký. Neviem. Už sa rozhasneva Deva tam vzadu. No. No ďalší bežec na to čo? Pekne tu je Ďalší kokot chudácky tu behá. bežec, každých 5 minút to prebehne 20 bežcov. Na Je. ňo jak beží chudák, tu. Dobre. Čajka, tam zabudnem do ryti, áno. Tak boli sme tam hore. Tam, presne, tam hore sme boli. No. Je tu celkom pekne, ideme ešte do Viedne na nočné trhy, tam už budeme potrebovať bundu. Je tu dosť teplo, ale tú bundu budeme potrebovať. Neviem. No, chceš ešte niečo povedať? Chceš niekoho pozdraviť? Zdravím svoju mamu, dám si za ňu polievku. Áno. A Ja zdravím Koprdu a Billyho Hollywooda. pičak. Hej, ja videl Presne. sme veveričku. Dám video s Presne. veveričkou. Áno, zdravím všetky veveričky. A všetky neveveričky. A všetky neveveričky. No. Ešte zdravím tatka. Babku. A nikoho.